Zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladené, ja som Vysera, dneska vás pri novom videu. Dneska to bude také trošku netradičné video, na ktoré ste zvyknutí, dneska to bude taký po dlhé čase nejaký taký vlog z ulice, z mesta. Bol som na výlete s Gogom, s Ľudskou a s jednou blogerkou, takže bolo to fakt super a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Prvýkrát som takto točil vonku a zistil som, že mám jeden problém a to je ten... Pretože mne je strašne trapný točiť pred ľuďmi, nebo ako točiť pred ľuďmi. Áno, je to tak. Ja som sa strašne hanbil točiť pred novými ľuďmi, aj keď tam bol Dano, aj keď tam bola Ľudská, ale strašne bolo to pre mňa také niečo netradičné, také nový zážitok a bolo to fakt super. Takže to znamená, že som veľa záberov moc netočil, lebo som sa fakt hanbil, takže to budem doplňať tuto doma svojim komentárom a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Teraz môžete vidieť, že mám najväčšiu bedňu. Na hlave. Palicu. Takú, jak som mal v Katovice, čo si pamätáte v bani. Vidíte, som zaistený. Prečo som tak teraz zaistený teraz? Sa divíte. Lebo tam hore. Tam hore. To je Danko. Proti slnku. Počkaj, proti slnku. She's getting real. Sme proti slnku. Umelecky sme. Je, pane najväčšia. No, uvidíme, jak to dopadne. Dúfam, že sa tam aspoň vyveziem a aspoň sa toho nebudem tak. Je tu Ľudská, Benčita, Sonku. Takže fakt uvidím, jak to dopadne a dúfam, že to nebude až také zlé, jak to teraz vyzerá. 110 metrov, najvyšší komín na Slovensku. Držte palce. No, to vás jednu otázku, aj keď nejdem skočiť, je toto sakra výťah? What the fuck? Ta-ta-ta-ra-ra-ra-ta-ta. Ale v pohodičke, ale nízke to není, no. Yeah. Keď sme sa vyláňovali hore, bolo to fakt extrémna jazda, lebo ste sedeli v tej sedačke a museli ste sa takto držať a tam preskakovali tie, neviem, tie dráty a proste vás to takto vždy hádzalo. A potom, keď mi Dano poslal svoju reakciu, tak som urobil z neho taký zostrih, čo osamotený človek vo výške 100 metrov hovorí. Sice mňa nebolo počuť kvôli tomu, že som mal vodotesný kryt na GoPro. Kto dá vodotesný kryt na GoPro? Takže som na výťahu osobu, najčo ma počujete, táto GoPročka má zavretý kryt, takže neviem, či vôbec niečo bude rozumieť, ale ideme hore. Na Empire State Comet, ty vole. Zaznášam ešte. Bratislava pozadí. Poď mi to pustíme, jak rýchlo do prdele. Dali na maximum. Maximálny výkon, maximálna rýchlosť, lebo som posledný a ponáhľame sa. Akože vyhľad tej centy, by som povedal. Že to bude v pohode.
výborne, môžeš ísť dole. Jasné. Pocity máš aké z toho? Pohodne len. Jaké som mal pocity? Jaké som mal pocity? Samozrejme, že mužské ego ma nepustilo a musel som sa hrať na najväčšiu hrdinu, aký existuje. A tak svoju chlapskú hrdosť som nezaprel a som povedal, v pohode, bude to fakt v pohode. A pritom som sa bál, jak malé decko, lebo som nebol istený. Mohol som sa iba istiť, vtedy keď som lezol trošku nižšie a pripevnil som si to o nejaký ten rebrík, ten schodík, vtedy keď som oddychoval. Čo som oddychoval každých 10 minút, ne, každú minútu som oddychoval. Vo štvrti cesty som si uvedomil, že radšej by som skočil tie 3 sekundy voľného pádu, než aby som išiel 12 minút dole pod rebríkom, kde som nebol vôbec istený, takže kebyže sa mi šmykne noha, tak padnem dole a rozbijem inštruktora, lebo oni boli podo mňou a bolo to fakt niečo neuveriteľné, mohol som sa iba istiť vtedy, keď som chcel oddychovať o ten schodík, by som si tam pripevnil. Samozrejme som poprosil inštruktora, aby mi urobil fotku, takže som ju zavesil na Facebooku a Instagrame, môžete si ju pozrieť tam. Veľká výška. A tak, to je 100 metrov, to máš zabehnuté za 10 sekúnd, ne? Poď. Ráda. Práve som zliezol 110 metrový komín a bolo to dosť mega. Úplne za celý klepem. Fakt, ďakujem chalanom za tento zážitok. Ja som si tý kokos, lebo toto bolo fakt niečo neskutočné. A už necítim ruky a pokračujeme ďalej. Práve sa nachádzame v ateliéri Fera Mikloška. Práve mi nakreslili karikatúru a ideme sa pozrieť, ako to prebieha práca. To je dobré. Vyzerá mi, ja? Je to mega podobné. Už si namalovaný? Prosím? Už si namaloval, pán? Hej. Ukáž. A tak to je zlaté. Je tam to podobné. Veľmi zlaté. Tak to je milé. Práve som vystúpil z MHDčky. A idem sem. Akurát som mal na zabere MHDčku a povedal som, že akurát som vystúpil z MHDčky a idem sa. Musím povedať, že prvýkrát v živote som išiel limuzínou za svoju existenciu. 22 rokov som v limuzíne, nikde nesediel, možno, že som ju videl úplne v diálke, iba vo filmoch a nevedel som si predstaviť, ako to tam vo vnútri vyzerá. Samozrejme trošku hej, ale fakt, to bolo niečo naložené v takom aute. By som si na to rýchlo zvykol, tak to chodí do školy alebo do roboty, bolo by to fakt mega. Tak, čo to si vietiť? Ja som zvedavá, čo tam je. Tam sa to prevráca stále. Ešte nekde. Tanko? Jedu! Chcem sa poďakovať Asusu, že mi umožnil urobiť takýto zážitok spolu s Danielom a s Luckou, bolo to fakt niečo neuveriteľné a fakt si to naozaj váži. To je bolo na ne všetko, ak sa vám video páčilo, tak určite zabudnite like, sorry za to vertikálne video, sa to nikdy nestane, prvýkrát som točil s mobilom a samozrejme pre ďalšie videa z GTAčka alebo takéto vlogy, mohol by som v budúcnosti viac takýchto točiť, takže dajte odber, buď, budem veľmi rád. S vami bol asi Mister, samozrejme čo? Vždy pozitívne naladený, dúfam, že aj vy ste pozitívne naladení, lebo to je v živote hlavné. Čaute.